Raz, poď! Ale ne, dobre, keď to bude až na takom, že normálnom čase. Dobre, stop. OK, 33, cvičil novú Foxu. Som. 66 eur. A ideme nakupovať do? New Yorkeru. Poďme na to. Strašne rýchlo kráčaš, počkaj, troška spomal, nech sa aj ja predýcham. OK, do New Yorkeru. Ideme poskladať celý outfit. Yes, poďme. Čo rád nosíš? No tak kráťase, logicky, keď OK. je teplo. OK. Potom večer buď nejakú peknú mikinu, alebo normálne tričko a chainy nejaké. Kráť sa mikina, tričko, chainy, účes, ponožky, Nike. tetovačku, nájdeme v žuvačkách Pedro. OK, sme tu a ideme pozrieť, čo majú. Ale tie sú obrovské. Sú obrovské, ja musím nájsť svoju veľkosť. Viem, že už keď som tu bol, dosť Kam? veľké. No, dosť veľké. tie sú tak na mňa to. Hej. Ale z nejakého dôvodu nevyzerá ako XXL. Nevyzerá vôbec. Pôjdem skúsiť asi potom. Fakt? A že to je... OK, tak to je... No počkaj, ale keď si ho dáš takto, No. tak ti je dobré. No hej, tak veď pôjdem vyskúšať. Keď budeš mať XXL-ko, všetci budú takí, že wow, že ty si na steroidoch. Budeš basketbalista odteraz. Dobre, akže hrávam futbal, ale dobré. Tak budeš aj basketbal. Máš šiltovku? Zložili sme celý outfit, jediné, čo sme nekúpili, boli tie chainy, ale tak keď budeš trénovať zadržanie dychu, tak na budúce možno vidia aj na tie, hej? Yes. Si spokojný? Strašne ďakujem. A ak chcete byť na budúcom videu aj vy, tak mi napíšte na môj Instagram dole v popise a pôjdeme spolu nakupovať.